Ďakujem za podnetné príhovory od Marcela aj Martina. Chcel by som upriamiť pozornosť na práve teraz tento sviatok, ktorý je konkrétny, ktorý má konkrétny obsah, ktorý má konkrétnych predstaviteľov a ktorý má mať konkrétny dosah. Nechcel som to lámať v zmysle, by som povedal, tých informácií, tak prečítam vám krátky príhovor od arcibiskupa grécko-katolického Cyrila Metoda, ktorý sa venuje tejto problematike, a potom ešte k tomu dám taký svoj komentár. Každá spomienka na našich vierozvescov je príležitosťou na zamyslenie a hodnotenie. Je to akýsi skúšobný kameň, lakmusový papierik, čo preveruje náš vzťah k národným patrónom, vzťah k vlastným dejinám, ale aj vzťah k samým sebe, k náboženstvu a pokladu viery, ktorý nám títo apoštoli priniesli. Každý z nás už v živote vyplňal nejaký dotazník. Jeho súčasťou je uvedenie základných informácií. Volám sa, narodil som sa, moji rodičia sú, mojou rodnou rečou je. Toto je môj životný príbeh. Odpovede na tieto jednoduché otázky odrážajú a vyjadrujú našu identitu. To, čo platí pre jednotlivca, možno použiť aj na skupinu osôb, teda aj na cirkevné a istým spôsobom aj na národné spoločenstvo. Každé takéto spoločenstvo sa vytvára súhrnom istých identifikačných prvkov, či už ide o symboly, udalosti, motívy a najmä o historické osobnosti. Nie je jednoduché nájsť nekonfliktné dejinné postavy, o to viac, že skutočná veľkosť osobností sa ukazuje v ich schopnosti prekračovať hranice politickej, náboženskej i etnickej ohraničenosti, v schopnosti obstáť v skúške dejín. Takýmito osobnostiami sú práve svätý Cyril a Metod. Sú priateľní a prijímaní širokým spektrom spoločnosti, teda nie len veriacimi, katolíkmi a Slovákmi. Povedali sme, že potrebujeme spájajúce, nekonfliktné osoby a že nie je ľahké ich nájsť. Je to pravda. Žiaľ, aj keď takéto postavy máme, stále existuje riziko, že si vyberieme len časť ich posolstva. Táto útržkovitosť je istým spôsobom prirodzená, ale môže byť aj nebezpečná, najmä ak by sme si z odkazu jednotlivých postav vytrhávali len niektoré okrajové prejavy a ignorovali by sme, ba dokonca potláčali hlavné nosné prvky. V nedávnej minulosti sa to dialo dosť často a úmyselne. Ani dnes nie sme imúnni pred týmto pokušením. Svätým Cyrilovi a Metodovi a ich žiakom sme zasvetili viaceré nové chrámy, ich mená nesú viaceré inštitúcie. Už niekoľko rokov je ich sviatok 5. júl, na Slovensku i v Česku aj štátnym sviatkom a dňom pracovného voľna. Takto si uctievame svojich učiteľov vo viere. Je to málo, veľa, stačí to na to, aby sme mohli hovoriť, že je u nás živá úcta k týmto našim otcom? Svätý Cyril a Metod sa snažili zachovať si vlastnú tvár, apoštolskú líniu, primát svedomia nad momentálnymi mocenskými výhodami. Usilovali sa o zveľadenie kultúry ducha nad kultúrou násilia a o víťazstvo pravdy v ľudských srdciach i v živote spoločnosti, ktoré boli súčasťou. Už počas svojho života ich chválili a obdivovali, ale aj zavrhovali a nenávideli. Viacerí mocných tohto sveta si chceli uzurpovať ich činnosť či podriadiť ju momentálnej politickej situácii. A ak bratia nesúhlasili s akoukoľvek manipuláciou, mocnári sa im a ich dielu kruto pomstili. Pomsta spočívala raz v súde, inokedy v uväznení, často v skresľovaní ich činnosti, prekrúcaní diela, falšovaní slov alebo v úplnom vyhnaní. Zdá sa, že tento osud ich sprevádza v dejinách nášho národa aj naďalej. Po stáročia boli solunskí bratia takmer zabudnutí, ako by vo vyhnanstve, hoci ich dielo žilo ďalej a ovplyvňovalo rozvoj duchovného života národov, medzi ktorými pracovali. V našich domácich spoločenských cirkevných dejinách
však znovu objavenie svätých Cyrila a Metoda priniesol až začiatok národného obrodenia. Romantizmus, ktorý vyústil do tzv. Jary národov, vyhľadával slávnu minulosť a nevyhnutne potreboval národných hrdinov. Z mien Cyrila Metód vyrastli historické korene národa, ktoré mohli poslúžiť aj na zdôvodnenie jeho práva na svojbytnosť. Idealizácia národných dejín, hraničia sa niekedy priam s vyrábaním dejín, však neobyšla ani solunských bratov. O rozšírenie kultu svätých Cyrila a Metoda sa po Bernolákovcov azda najviac zaslúžili Štúrovci. Na Slovensko preniká na povrch inšpirácia ich dielom a kultúrou ako motív pozbudenia do krušných chvíľ národného života, ako znak prebudzania národného povedomia a hrdosti a podobne. Takéto prezentovanie slovanských apoštolov bolo pochopiteľné a typické, ba vlastne povinné, najmä v časoch národného obrodenia a neskôr pri formovaní prvého slovenského štátu. Počas vlády reálneho socializmu sa z vierozvedcov a misionárov, ktorých východná cirkev označila titulom apoštoli Slovanov, zasa na dlhé desaťročia stali kultúrni dejatelia, diplomatickí reprezentanti Byzancie a v najlepšom prípade zakladatelia slovanského písomníctva či ohlasovateľa československej alebo podľa potreby všeslovanskej vzájomnosti. To je také známe, že na Velehrade svojho času minister kultúry označil svätých Cyrila a Metoda za pánov Cyrila a Metoda. Pokračujem ďalej. Účelové využívanie postav svätých Cyrila a Metoda sa však nedalo maskovať a v konečnom dôsledku má opačný účinok. Áno, kultúra, politika, diplomacia, písomníctvo, jazyk. To všetko bolo pri misii svätých Cyrila a Metoda. Potrebné a dôležité, ale nie prvoradé a nie podstatné. Prvoradé a podstatné bolo ohlasovanie viery, a to novým, horlivým a vytrvalým spôsobom. Preto ich život najviac vystihujú termíny svetosť a viera. Isté, niekto by mohol namietať, že svetosť a viera a služba Bohu sú príliš vznešené ideály, že nie sú pre každého, že nie všetci sa s nimi vedia stotočniť a tak ďalej. Avšak bez týchto ideálov by sme však nemohli celistvo pochopiť skutočný príbeh a prínos svätých Cyrila a Metoda pre naše duchovné, kultúrne a národné dejiny. Slovensko má opäť v znaku dvojramenný cyrilometodský kríž, ktorým je označená každá verejná budova a na cyrilometodskú tradíciu sa odvoláva aj preambula našho základného zákona ústavy Slovenskej republiky. Môžeme vari preto povedať, že by sa náš verejný život, reprezentanti jeho inštitúcií a naše zákonodárstvo naozaj usilovali byť v duchovnej zhode so základným zmyslom posolstva a odkazu svätých Cyrila a Metoda? Pokúsme sa urobiť všetko preto, aby sa kult svätých Cyrila a Metoda stal naozaj náboženským kultom, teda vyjadrením hlbokého duchovného vzťahu. Náboženská úcta k našim mocom vo viere by sa mala prenášať z oficiálnych rovín štátnych a cirkevných slávností hĺbšie do nášho vnútra, do nášho srdca a mysle. Len tak budeme môcť oprávnene hovoriť, že kult našich národných svetcov je zdrojom kresťanskej a národnej identity. Na vitrážach figúry svetcov dovoľujú prenikať svetlo, na vitrážach v kostole, zaplejú ním chrám. Svetlo oživuje postavy svätých a farebné figúry svetcov nám dovoľujú, aby sme videli svetlo. Naše oči nedokážu hľadiť priamo do slnka, ale keď sa pozeráme na vitráž, vidíme postavy. Takisto môžeme chápať život svätých v dejinách cirkvi. Prostredníctvom ich života, cez ich príklad, vnímame Kristovo svetlo. Kristus osvecuje cirkev svojim svetlom, ale robí to cez život svätých, ktorí sú svedkami a nositeľmi svetla. Svetlo však preniká cez vitráže v oboch smeroch. Cez ne osvecuje slnko vnútro chrámu cirkvi. Aj tí, čo stoja v tme mimo osvetleného chrámu, môžu cez tieto žiariace postavy zachytiť niečo zo svetla, ktoré vyžaruje z Božieho domu. V pochvale Cyrilovi filozofovi, ktorú zložil jeho učeník svätý Klement, čítame: Hľa, zasvitla nám, milovníci Krista, svetlo žiarna,
pamäť preblaženého otca nášho Cyrila, nového apoštola a učiteľa všetkých krajín, ktorý pobožnosťou a krásou zasvietil na zemi ako slnce trojosobného božstva žiarami celý svet osvecujúc. Žehnám presvetlú tvár tvoju, ožiarenú svätým duchom, ktorou v mojej tvári svetlo poznania božského zasvitlo a lesť mnohobožstva vykorenila sa. Žehnám zlatočiarne tvoje oči, ktorými naša slepota nerozumná odňata bola a svetlo poznania Božieho zasvitlo. Podpísaný monsignor Cyril Vasil, arcibiskup Košický. Už ja by som k tomu vôbec nemusel nič dodať, lebo všetko bolo povedané v samotnom príspevku. Ale predsa len dodám to, čo nejakým spôsobom tu nie je reflektované dostatočne. A síce, áno, svätý Cyril a Metod, oni ako vierozvedci prišli, ale urobili určitý predobraz, ako aj nie že predobraz, ale konkrétne už vytýčili určitú partikularitu, ktorá, alebo teda boli zavolaní Rasticom na to, aby nejakým spôsobom posilnili, alebo áno, vytýčili partikularitu, tú Rasticovú, tam, kde on vládol, ale čím? Univerzálnou vierou. Povedzme si takto, kto boli konkurenti? Konkurenti boli zvlášť Frankovia. Hej? Áno, donášali tú istú vieru, ale mali tam nejaký bonus, niečo ďalšie. Hej? My vieme dobre, že to prinášanie viery nie je len o prinášaní viery, ale aj o prinášaní moci. Takže práve Rastic sa týmto činom snažil posilniť tú identitu tých starých Slovákov, hej? Tú identitu, ktorá nejakým spôsobom bola špecifická, ktorá ale zapadala do toho univerza. A čím to chcel posilniť? A prečo práve vierou? No lebo len vierou a pravou vierou. To nebola hociaká viera. To, že my dnes vidíme tu všelijaké bláznenia, pohanské, staré korene, predkresťanská viera a tak ďalej. Áno, toto je realita. Prečo? Lebo jednoducho tomu kresťanstvu sa neverí. Ale o čo ide? O to ide, že to kresťanstvo je práve náboženstvo zjavené v čase a priestore, ktoré nám doniesol Boh človek. Všetko to ostatné bol predobraz toho kresťanstva. Bolo to prirodzené náboženstvo, ale nedokonalé. Čiže my to dokonalé náboženstvo sme dostali práve od nich. Práve od nich v zmysle posilnenia tunajšej Rastislavovej partikularity. O čo iné sa pokúšali naši slovenskí dejatelia skrz teda pôsobiaci v SLS? O to isté. Presne o to isté. Ako sa chcel Rastic vymedziť voči Frankom, tak naša úloha, teda úloha slovenských dejateľov, cítiacich slovensky autonómne a zároveň katolícky, bola, aby sme sa odlíšili od koho? Od toho, kto si uzurpoval na nás právo. Od Maďarov, od Čechov, samozrejme aj od Poliakov. Ale bolo to komplikované. V prvom rade samozrejme, o čo šlo? O to poskytnúť niečo, čo je v zmysle univerzality cirkvi, naše, partikulárne, na čo môžeme stávať. Ich riešenie nebolo to, že zbavme sa kresťanstva, zoberme si modly, postavme si tu teraz falické symboly. Oni sa nezbláznili, ako dnes sa ľudia zbláznili. Čiže oni si našli to svoje partikulárne, na čom stávali. Knieža Pribina, Svätopluková idea, Cyril a Metod. To je odkaz pre nás dnes. Spojiť to partikulárne s tým univerzálnym. To, keď my vidíme, že je kríza cirkvi, že má cirkev nejaké problémy, to sa dá všetko nejakým spôsobom prelúsknuť. Zistiť, o čo ide. Tu nie je riešenie zahodiť cirkev a opľudiť a zadúpať. Nie. Práve naopak. My jednoducho musíme zistiť, čo sa v tej cirkvi deje a ako to poňať. Iná možnosť nie je. Ja sa opýtam toľko, aký kňaz, alebo teda kto vlastne z tých ľudákov, zo štúrovcov,
kto z Bernolákovcov bol protikresťanský? Kto? Už Turovcov možno nájdete jedného, možno dvoch. Mali svojich takých uletených. Boli to všetko kresťania. Alebo katolíci, alebo luteráni. Ale zvlášť, keď sa odvolávame na HSLS, alebo sú je nám nejakým vzorom a tak ďalej. Hej. To bolo, poviem to, 80% alebo ešte zvyššieho percenta vec katolícka. Takže nie sme my tu na to teraz, aby sme odhodili ten univerzalizmus, ktorý bezprostredne súvisí s partikularizmom, skrz tých ľudí, čo som vymenoval, z tých veľkých ľudí, a naopak, aby sme sa vrátili k tomu a pochopili, o čo tu ide. Hej. Určite mnohí, a možno aj osobne máte nejaké, alebo ste mali niekedy nejaké nutkanie, v zmysle toho, že cirkev taká, nedobre. Hej. Áno, cirkev je tiež len zložená z omylných ľudí, z hriešných ľudí. Lebo to si my musíme uvedomiť. My sme hriešní ľudia. Keď si pozriete na nejaké kázne, alebo nejaké príhovory doktora Tisu, Andreja Hlinku, vy to tam nájdete. Hej. Vo vzťahu ku spytovaniu svedomia. Vo vzťahu ku nejakým spôsobom pozrenia sa do zrkadla. Že čo som ja človek, osoba hriešna, ktorá bola síce stvorená na obraz Boží, ale ktorá vždy padá. A takto my padáme. Ale my si to musíme uvedomiť. My v prvom rade sa musíme pozrieť do zrkadla a povedať si, áno, musím začať od seba. To nie je o tom, že bolševík je zlý, liberál je zlý, tamten je zlý. Áno, je to problém. Ale v prvom rade je problém v nás. Toto je zároveň odkaz týchto našich všetkých velikánov skrz tie generácie. Hej. Moja vina, moja preveľká vina. Tým ale nechcem povedať, že gro celého všetkého je iba pokánie. Po pokání naopak má začať nový život. Kto chodíte ku svätej spovedi, vy viete, že vám kňaz povie: choď a viac nehreš. To znamená, že mám ísť ako nový človek, očistený. Ináč to je obrovský dar, ktorý sme získali aj od Cyrila a Metoda. Aj proste skrz tých našich všetkých kňazov. Že my ako kresťania zároveň padáme, lebo automaticky padáme, lebo sme len ľudia, ale vieme sa očistiť. A ísť tak ústrety nie len večnému životu, ale aj budovať kráľovstvo Božie, sa snažiť budovať na zemi. Príď kráľovstvo tvoje, ako je v nebi, tak je na zemi. Kriste kráľu náš. To je samotný odkaz. Nie len Krista kráľa, ale jeho všetkých svätých, všetkých nasledovníkov. Takže my, keď sa tu schádzame pod týmto kresťanským symbolom, to nie je pohanský symbol v zmysle prevedenia. Mohol mať nejaký pohan dvojkríž, ale nie v zmysle toho kríža, ktorý vlastne reprezentuje samotný Kristov kríž. Dá sa o tom veľmi veľa rozprávať, ale toto je zhruba ten odkaz Cyrila Metoda, všetkých našich najlepších či kňazov, či laikov, či samotného Krista kráľa. Všetko má smerovať k nemu. Aj táto tabuľa, aj tento dvojkríž smeroval k nemu. K jeho vláde na tejto zemi. Lebo keď nebude vláda jeho na tejto zemi, tak bude vláda nie jeho, ale jeho odporcu. A to je diabol. A to my veľmi dobre vidíme z reality, že kto má navrch. A my dobre veľmi poznáme sami seba, svojich blízkych a vieme povedať, kto má v našich životoch navrch. Takže bezpodmienečne, bez obrody nás skrz Krista nebude obroda žiadneho národa. Ďakujem.